V prípade toho, že chcete využiť tzv. Kontrolovanú vzdialenosť, to znamená, že vy máte loptičku na grine a odpalisko je veľmi blízko a viete vozík poslať automaticky sám smerom k tomuto odpalisku, viete tak urobiť nasledovne. Potenciometer podržíte dlhšie ako 2 sekundy, zobrazí sa vám funkcia ADC, ktorá vám ukazuje to, že môžete dať minimálne 5 metrovú vzdialenosť a v násobkoch 5 metrov môžete tak urobiť až do 60. V prípade, že sa rozhodnete poslať vozík iba na 5 metrov alebo na akúkoľvek ľubovoľnú vzdialenosť, potvrdíte to znova potenciometrom, ktorý vám ukáže na displeji, koľko metrov mu trvá smerom k jeho cieľu. V prípade toho, že by ste sa pomýlili v čísle alebo túto funkciu chcete vypnúť, ukážem vám ako. Čiže opäť, spustili sme funkciu kontrolovanú vzdialenosť. Pokiaľ som sa pomýlil, jednoducho dvakrát krátkým stlačením tohto potenciometru zruším túto vzdialenosť. To znamená, spustím a rýchlo vypnem.